Kamoši, dneska si zapečieme vločky. Pozor, ale nie hociaké, ale také, po ktorých sa budeš zalizovať. Do mixéra hádžem všetky suché suroviny, ako vločky, proteín, kakao, chia semienka, škoricu a prášok do pečiva. Zalejem mliekom, pridám čakankový sirup a poriadne zamixujem. Medzi tým sekám čokoládu, lebo bez nej by to nebolo ono. Ak nemáš čokoládu, kľudne pridaj čokoládové vločky. Rozmixované vločky vylejem do zapekacej misky, zasypem čokoládou a šup do rúry na 160 stupňov a 20 minút. A tu máme výsledok. Na povrchu jemne zapečená, vnútri krémová, čokoládová kaša. Pre viac takýchto receptov ma nezabudni sledovať.